pripevnené 4 veľké kolesá, ktoré oceníte, najmä keď sa budete s dieťaťom prechádzať v náročnejšom teréne. Predné kolíska sú otočné s funkciou aritácie, stlačením poistky, kolíska zádlokujú. Kočík má zadnú parkovaciu brzdu, je stlačený, ho zablokujete, opustením uvedete kočík do vody. Striežka je polohovateľná, podľa potreby si ju môžete sklopiť alebo vystiť. V striežku sa nachádza tiež priestraná slnečná slona, ktorú si viete takto rovnako skryť. Cez rodičovské okienko môžete počas prechádzky sledovať svoje dieťa. V zadnej časti kočíka sa nachádza praktické úložné vresko. Kočík dodávame aj spolu s pláštenkou. EasyGo má veľký výtepný nánožník, ktorý dobre ochrání dieťatko pred chladom. Súčasťou kočíka je tiež vyteplovaná podložka s otvormi na bezpečnostné okruhy, ktorá jednak poskytuje dieťatku pohody počas prechádzky a zároveň dobre odizoluje sedadlo kočíka od chladu. EasyGo má odnímateľné mádlo, ktoré jednoducho odopneme z konštrukcie a rovnako jednoducho od konštrukcie aj vypneme. 5-bodové bezpečnostné pásy majú pekné polstrovanie, pásy je možné nastaviť podľa potreby. Opierka nožičiek je polohovateľná, jednoducho si ju môžeme zdvihnúť, tlačený poistík po oboch stranách si ju môžeme sklopiť. Po konštrukcii kočíka je pripevnený veľký náhybný kôž. Kočík je mimoriadne praktický aj kvôli tomu, že ho môžeme zložiť do veľmi kompaktných rozmerov. Kočík zložíme veľmi jednoducho, v prvom rade je potrebné zložiť si striežku, odopneme nadielko, omistením poistky jednoducho zložíme. Transportná poistka nám uľahčuje prenos kočíka. Rozloženie kočíka je veľmi rýchle, odopneme transportnú poistku, zapneme, nakrypneme nadielko a môžeme ísť na prechádzku.